Ahojte priatelia, vítajte pri našom prvom novom podcaste. Moje meno je Jana Dúžiková, oproti mňa sedí Peťo Planieta, toho určite poznáte, je to výživový poradca. Neviem, ako by som ťa ešte inak definovala. No ja som si to tak zovšeobecnil, že poradca zdravého životného štýlu, lebo v podstate výživa je len jeden ten celok toho nášho zdravia a my potrebujeme harmonizovať telo, myseľ, dušu, takže preto čím ja dlhšie sa tým zaoberám, tak tým ma viac fascinuje, ako sú tie jednotlivé časti medzi sebou poprepájané. No a je veľmi veľa ľudí, ktorí v podstate majú jednu úroveň, že niekto len napríklad cvičí energetické cvičenia, niekto veľa cvičí, že si povie, že ja mám zdravé, vitálne telo. A samozrejme sú ľudia, ktorí povedia, ja jem dokonale, ja si na všetko dávam pozor, lenže to je ako keď máme stoličku a máme tam 3 nohy, tak potrebujeme, aby každá noha bola rovnako stabilná, takže preto sa zaoberám celkovo, že rovnováha telo, myseľ, duša a ten všeobecný názov je takže poradca zdravého životného štýlu. Tak, presne, lebo malo by to byť celostné a my sa budeme vlastne aj baviť o všetkých veciach tak, aby to bolo celostné, aby tam bola rovnováha a vlastne všetko, o čom budeme rozprávať, bude viesť akoby k takej harmonii. Presne tak. Tela, nielen tela, ale aj ducha. Tak. Aj mysle, lebo samozrejme je ešte jedna skupina ľudí, ktorí takže na to mentáli pracujú, pozitívne myslia, majú rôzne afirmácie, ale zase na to vždy hovorím, že koľko poznáte ľudí, ktorí pozitívne myslia a boli postihnutí na vozíku a chodia. Nie je ich veľa, čiže to samozrejme dá sa to zvládnuť, ale tá skratka a naša úloha v rámci aj tohto podcastu bude, že ukázať vám skratky k tomu, aby si ten človek ten život užíval, lebo ľudia, ktorí to pochopili, že zdravie alebo krásny život je o rovnováhe, telo, myseľ, duša, tak si to užívajú. A je pravda, že teraz už je veľmi veľa rôznych informácií, čo sa týka zdravia, ale aj tak, ako keby ľudia zabudli sa nejak tomu venovať. Čiže informácie sú jedna vec a druhá vec je to neustále pripomínanie si a hlavne takéto jednoduché podanie tých základných vecí asi, že? Určite. Toto je podstatné, že každý taký, že odborník vo svojom fachu by mal vždy rozprávať tak, aby tomu rozumela každá osoba, čiže aj babička, ktorá má 90 rokov, by mala pochopiť, že o čom to zdravie je, ako to celé funguje. Nemalo by to byť spústu odborných výrazov, že čo ja viem, že poviem, že niekto má zdravotný problém preto, lebo jeho element kov je zablokovaný, tým pádom mu blokuje element drevo a na základe jeho patogénu vlhkosti mu telo nefunguje, tak ten človek rozumie na konci, že aha, nefunguje mi telo. O čom inom ten človek rozprával? Takže ja sa držím toho, aj čo sú priatelia, ktorí sa venujú tomu srdiečkovo, tak sa vždy venujú tak a komunikujú tak, aby rozprávali jazykom toho človeka, aby ten človek porozumel tomu, aby mal potom z tých informácií jednoduché kroky, ktoré môže zaviesť do toho svojho života. Tak poďme teda na takú základnú, zásadnú otázku. Čo je dôležité urobiť, aby sme sa v podstate cítili zdraví? Alebo kedy príde ten moment, keď už kvázi to zdravie nemáme? No, dneska Svetová zdravotnícka organizácia to má tak definované, že zdravie je stav sociálnej, mentálnej, fyzickej pohody. Čiže podľa Svetovej zdravotníckej organizácie je 85 až 95% ľudí chorá. Takže preto keď sa máme baviť o zdraví, tak čínska medicína to má definované také, že zdravie je neprerušený tok energie. Čiže ono to vyzerá tak, ženy, dámy mi odpustia, ale používam ten príklad, že žena funguje v priebehu dňa. Samozrejme vždy hovorím, že ženy robia tak 16-20 hodín denne. Je to tak? Ale je zvláštne, že prečo samozrejme chlapi nepracujú 16-20 hodín denne. Prečo? Povedz mi. No tak jednoducho, lebo vy máte také dobré srdiečko a teraz si poviete, drahý bol v robote, no lebo ja som celý deň sa vyvaľovala a nič som nerobila. Takže pozri, drahý, uvarila som ti večeru, pozri tuto, ešte musím oprať, ožehliť, uvariť.
No a základ je, nevadí, akého ja mám partnera alebo partnerku, ale pointa je, že zdravie by malo vyzerať tak, že človek večer o 10:00, čiže napríklad žena o 10:00 večer pobehuje po byte a si povie, opraté mám, ožehlené, uvarené, manžel spí, deti spia. Čo by som ešte urobila? Pôjdem si zacvičiť jogu? Alebo si prečítam knihu? Ale čo ja mám niektoré kámošky, tak oni povedia, vieš, ja to tak, keď idem spať, tak ja normálne 10, 11 a Odpadnem. tak zapichávam do postele. Niekedy ani zuby si neumiem, že vrem, no to už je káva. No a základ je, že človek potrebuje sa presne dopracovať do toho, Že aby... máme dostatok energie. Tak. Čiže vlastne zdravie, môžeme to zhrnúť, je mať neobmedzené množstvo energie, aj napriek tomu, že sme aktívni počas Áno. dňa. Lebo klasická otázka je, keď mňa ľudia stretnú, tak sa pýtajú, že ako sa máš? Ja výborne, fantasticky. Oni, to nemôže, že vrem, a prečo by som nemohol? Veď ja viem, ako moje telo funguje a starám sa o ňo. A my sa budeme aj v jednotlivých tých častiach baviť o rôznych ako keby nastaveniach toho tela a jedna z vecí je láska, ktorá je podstatná. Takže ale, ak sa budeme baviť z toho, čo znamená zdravie, lebo je veľa ľudí, ktorí povedia, pán Planeta, ja som zdravý, počúvajte, okrem toho, že mám diabetes, napríklad mám problém so štítnou žľazou alebo vysoký krvný tlak, ale mne nič nie je. Lenže toto už sa bere ako choroba. To znamená už len únava, že keď si poviem, že je 10 hodín a ja som unavený a teším sa, že tento deň končí, je signál, že hop, mladý muž alebo mladá slečna, niečo by som s tým svojim životom mal urobiť, lebo ak nie, tak moja duša si povie, no ako zastavím tú milú slečnu alebo toho milého pána. A potom to sú také časté otázky od klientov, viete, pán Planeta, z ničoho nič ma seklo, alebo normálne pán doktor mi objavil toto, tamto, ale to je stále stav dlhodobej nerovnováhy. To sú tie životné situácie, ktoré nás vlastne zastavia, ktoré my vnímame veľakrát ako nejaké negatívne veci, ale v skutočnosti sú to asi tie pozitívne veci, pretože máme konečne ten priestor, aby sme sa vysporiadali asi s tým, čo nie je v harmónii. Presne. Čiže zoberme si, že ja som bol bežný človek. Čiže ja som sa snažil zdravo jesť, cvičil som, jedol som takže kvalitne, vyberal som si kvalitné veci, tak ako ľudia povedia, acedofilné mliečko, tak nejaké jablčko, po prípade zeleniny dostatok, kvalitné mäso. Toto všetko som robil, ale keď ja som sa pozrel na svoj život a pre mňa taký najväčší impuls bola pani na alergológii, pani doktorka, a keď mi po 3 rokoch, ako som bral lieky na senu nádchu, povedala, že lieky musím že to mám na celý život, tak to som povedal, pani doktorka, ale to nie je liečba. Ja sa potrebujem tej alergii zbaviť, lebo ako je možné, že ja alergiu mám a môj brat nemá, alebo moji kamaráti nemajú. Takže tam musí byť niečo, čo nefunguje. No a tak som sa tým začal zaoberať, lebo keď som si zobral svoj život, tak som zistil, že vďaka tomu, že občas papám sladké a občas jem potraviny, ktoré by som nemal jesť, tak som mával 3-krát do roka angíny. Takže to sú tak 3 týždne v posteli. Potom som mal 3,5 mesiaca senu nádchu, čiže teraz, keď máme také krásne obdobie, tak ja som začal To bolo to najhoršie pre teba? Áno, ja som začal kýchať a smokliť a nosil som slnečné okuliare, aby náhodou mi slnko nedraždilo oči. Takže to je 3,5 mesiaca, čiže to už máme 4 niečo. A potom občas klbové, nejaké zažívacie problémy. Takže ja keď som si to zrátal, tak som zistil, že z 12,5 mesiaca, či z 12 mesiacov, 5,5 mesiaca pretrpím kvôli niečomu, čo možno v tom jedálničku je. No a tak som to začal tak prehrabávať a zistil som, že alergiu mi spôsobuje cukor, mlieko, biela múka. Počkaj, ja ťa na chvíľku zastavím. Presne to som sa chcela opýtať. Či to, kým si to zistil, bolo nejaké veľmi dlhé obdobie pre teba? Kým si na to prišiel? Že či to spôsobuje? Ja som najskôr hľadal odpovede u doktorov, ale keď som nenašiel odpovede u doktorov, tak som začal chodiť Začal som si kupovať knihy. A dneska cca máme doma 700 kníh z tej oblasti a začal som hľadať rôznych odborníkov na to a tak som si to postupne skladal, lebo
Nikto mi nevedel v tom období povedať, že vieš čo, keď toto a toto prestaneš jesť, prídeš a zbaví sa alergie. No a ja keď som začal čítať a skladať tú mozaiku, tak som zistil, že z kníh aj cez nejakých odborníkov, že cukor, mlieko, biela múka sa najviac podieľa na alergii, na tom, že vytvára vlhko a takú tú alergickú reakciu. Tak som povedal, vyskúšam to. Vysadil som vo februári všetko. Sladké, mliečne, vysadil som aj ovocie, aj mliečne, aj pečivo a teraz som pozoroval. A keď prišiel maj, nič. A pre mňa to bolo čarovné obdobie, lebo dovtedy som tak kýchal, smrkal, a ležal som v posteli, keď som chcel byť aktívny, cvičiť, alergie alebo angíny prichádzali. A teraz som toto vyhodil a zrazu energia skočila. No a od toho obdobia, čo už je pomaly tak 20 rokov, ja nemám senu nádchu. No a mal som niekoľko klientov, ktorí napríklad sa takto zbavili alergie a dneska oni prídu a hovoria, pán Planieta, viete, ja vždy pred sezónou 3 mesiace si nasadím tú vašu dietu. Tú očistú. Potom cez sezónu to vydržím. No a potom po sezóne už sa zase vrátim k tomu svojmu bežnému. Aj to je cesta. Aj to je cesta, ale usmievam sa, vrem, že ale to nie je dieta. Lebo my si potrebujeme uvedomiť, že niektoré potraviny nám robia dobre, niektoré nám robia tak na 50% dobre a 50% nás môžu rozlaďovať a niektoré nás poškodzujú. To, že my dokážeme všetko spapať, ešte neznamená, že je to pre nás teličko ideálne. A ešte, ty si ten typ človeka, ktorý pátral a chcel sa k tomu dostať nejakým spôsobom a bol schopný tých zmien. Ale je kopa ľudí, ktorí tú informáciu aj majú, ale nie sú schopní akoby tej zmeny. Proste aj tak napriek tomu stále majú v jedálničku tie nesprávne potraviny. Čím si myslíš, že to je? No, tým, že my máme doma 700 kníh a mňa fascinuje, že telo, mysel, duša, že čo my všetko môžeme v rámci našich schopností rozvíjať, tak samozrejme dostalo sa mi do rúk pár zaujímavých kníh a jedna tá kniha to vysvetľovala. A my ľudia sme pôžitkári. To znamená, ľudia vedia, že keď fajčia, že za 10-20 rokov môžu mať rakovinu pľúc. Ale to je za 10-20 rokov, to je ďaleko. Ale oni pri tom fajčení majú okamžitý pôžitok. Takisto pri jedení čokolády majú okamžitý zážitok a pôžitok, takže oni vedia, že o 3 roky možno bude mať o 10 kg viac. Ale to je niekde tam v budúcnosti. A toto je jedna z najdôležitejších vecí, lebo keď začne človek na sebe pracovať, tak sa nedeje, aj u mňa sa neudial, že som prestal jesť sladké mliečne pečivo a neudial sa, že na druhý deň už alergiu nemám. Čiže to trvalo nejaké obdobie a ja som povedal, že pre mňa bolo dôležité to vyskúšať. Preto dneska by bol každý zdravý, šťastný a úžasný, stačilo by mu zobrať jednu našu ľudskú vlastnosť a to je naša lenivosť. Ale zároveň tiež je to aj o tom, že na jednej strane to zdravé telo je fajn, ale to, že my siahame po takých tých barličkách typu cigarety alebo nejaké sladkosti alebo to nezdravé jedlo, ktoré nám asi dodávajú tie rýchle endorfíny, tak to znamená, že niečo si tým asi prekrývame. To je už niečo, čo máme hlbšie uložené a sú to práve tie veci, ktoré nás takisto dávajú von z tej harmonie. Čiže ono to jedno s druhým súvisí. Čiže zdravie tela, pokiaľ je, ak teda tomu správne rozumiem, asi aj áno. Rozumieš tomu, dobre? Áno, tak zdravie tela nám vlastne spôsobuje to, že nastane určitá harmónia, rovnováha v tom tele a tým pádom sa začína očisťovať už aj niečo ďalej na tých hlbších úrovniach a vlastne dochádza automaticky aj k tej druhej harmonii. Alebo na druhej strane, ak my jeme alebo sa stravujeme nezdravo, tak má to automatický vplyv na tie ostatné časti. Napríklad stav čreva je už aj dokázané, že pokiaľ nie je črevo v poriadku, alebo pokiaľ jeme niektoré jednotlivé potraviny, tak vlastne z toho vznikajú aj depresie. Určite. Napríklad, no. Takže s týmto určite pevne súhlasím, lebo ja klientom hovorím, že počúvajte, ale vy nie, že nemôžete, ale vy len si dáte pauzu.
To znamená, o pol roka budem papať čokoládku. Čiže keď ten človek vie, že o pol roka môžem, tak je to ďaleko ľahšie zvládnutelné, ako keď tam je, že vy nesmiete toto, tak ten človek povie, nie, oni mi berú niečo mňamkové moje. A pritom Na čo mám žiť? Áno, keď počujem túto vetu, že a potom o čom by bol život? A ja sa vždy pýtam, môžem vedieť, koľko papáte? Lebo ja keď som si fakt pozrel svoj život, tak som zistil, že priemerný Slovák je od 5 minút do 10 jedno jedlo. Čiže ak zoberieme štatistiku, že ženy sú ešte, alebo deti sú takí, že gurmani, rodičia vždy hovoria papaj, rýchlo, ako keby išlo o život, ale Francúzi, to vysvetľuje ten francúzsky syndrom, že Francúzi jedia 2-3 hodiny v kľude, v pohode, vínko, porozprávajú sa, nasmejú, ale Slovák ako keby mal pištol pri hlave, že šup. A teraz on to za 5 minút nahádže. A ešte na stojáka. Takedy sme mali také aj bary. Áno, čiže a ešte na stojáka. Čiže keď zoberieme realitu, ja obdivujem ľudí, ktorí toto tvrdia, lebo zoberme si, ak ja jem 15 minút denne, max 30, a deň má 24 hodín, tak 15 minút je strašná daň za to, ako sa potom cítim. To znamená, ak si toto niekto neuvedomuje alebo nechce uvedomiť a povie, že jemu za tých 15 minút to stojí, tak je to jeho voľba, jeho rozhodnutie, ale niekedy aj takáto jednoduchá analýza, ja klientom poviem, že kľudne počúvajte, zoberte si napríklad akékoľvek jedlo, či je to rezník, klobáska alebo koláčik a skúste si ho vychutnávať. Na prednáškach, keď robím prednášky, tak vysvetľujem. Máte radi čokoládu? Moja manželka, keď jedla čokoládu, tak si kúpila kvalitnú. Ona ju takto rozbalila si, ten papierový obal si takto rozbalila. Potom si rozbalila takto zlatko. Rituálne, presne tak. A takto si tie kocky nalámala. A ľudia sa už na prednáške smejú. A vrem, čo vy sa smejete? Pán Planeta, ja už ju mám dávno zožratú. Ja vrem, veď ale nehovoríte, že milujete čokoládu, že ona vám chutí. Čiže moja manželka potom zobrala kocku a dala si ju na jazyk a nechala ju rozplývať. Čiže keď jedla niekedy čokoládu, tak ju jedla možno hodinu, 2. A o tomto je úplne iný zážitok. Ale celkovo asi my ani nepoznáme chuť jedla, bežne tí ľudia, pretože to nahádžu a v podstate ani nevedia povedať, ako to jedlo chutilo. A teraz už hovorím o tom, že sú potraviny, ktoré majú nejaké prirodzené chute a my tým, že máme už tak otupené zmysly a potrebujeme neustále nejaké podnety, tak proste potom pridávame nejaké kečupy a štiplavé a vlastne veľmi hrotíme asi tie chute, lebo sme úplne zabudli na takú tú pravú chuť toho jedla. Áno, ale to je zase sme pri tom, že napríklad veľa ľudí si neuvedomuje, že my jeme a keď jeme jedlo, tak obilniny, zelenina, ovocie sa trávi v ústach. To znamená, mäso sa trávi v žalúdku. Takže keď mäso prídeme, že raz, 2, 3 a prelknem, tomu až tak nevadí, ale ak obilniny, zeleninu a ovocie ja dobre nepožujem, čiže také, že moderné smoothie, čo si ľudia robia, vypijú to, tak žalúdok si povie, veď ale ústa nič neurobili, že prečo ja by som mal robiť? Teraz čo ja mám s tým urobiť, keď ústa si neurobili svoju prácu? Čiže to je ako na páse, keď nejaký kolega predo mnou tam neupoukladal nejaké súčiastky, tak mne to tam ale chýba. A takisto veľa ľudí, ktorí napríklad to smoothie pijú, tak si neuvedomujú, že potom nedostávajú do tela optimálne množstvo živín, že ten žalúdok to nevie až tak spracovať. Čiže tam tých otázok ohľadom jedla je veľmi veľa, ale ako taký prvý krok, keď by mal človek začať, tak prvý krok je, že začne si vyberať kvalitu jedla. To znamená, že keď mám rád klobásku, tak si vyberiem klobásku. Mal som nedávno jedného klienta, ktorý miluje klobásy a on keď prišiel, tak hovorí, pán Planeta, vy mi asi klobásy zakažete a keď mi porozprával, prečo vyrába klobásy, čo do tých klobás dáva,
aké korenia si kupuje, aké mäso tam vyberá. Vravím, počúvajte, vy ste úžasní. Čiže pre vás ja vám budem robiť, kade budem chodiť a teraz samozrejme pánovi robím reklamu, kade vám budem chodiť, vám budem robiť reklamu na to, že v podstate vy robíte úžasnú vec, že vyrábate dobrú klobásu. Lebo keď už si mám dať klobásu, tak by som si mal dať kvalitnú klobásu. Nie, že neviem, čo v tej klobáse je, alebo ako ľudia hovoria, ja milujem párky. Počúvajte, čítali ste zloženie párkov? Mne minule jedna klientka poslala zloženie, že 2 kg múky, 2 kg soje, 2 kg ľadu, 2 kg sojovej múky, 2 kg tam bolo nejakej pšeničnej múky, potom tam bolo nejaké 2 kg pomletého mesa a tam na konci bolo napísané, že ak by ste v tom hľadali meso, moc nenájdete, ale ak si kúpite psiu konzervu tak, a porovnáte to s týmito párkami, tak je lepšia psia konzerva, lebo keď sa napapáte, tak budete mať krásnu lesklú srsť, lebo tam vám pridávajú vitamíny, minerály. Takže odvtedy sa zabávam, lebo je to presne o tom. Ja to stále hovorím, že o tie zvieratá je lepšie postarané ako o ľudí, že majú kvalitnejšie jedlo. Áno, no a teraz zoberme si, že ale my sme najinteligentnejší tvor na Zemi a namiesto toho ľudia sa pýtajú, že ako by som mal začať. Počúvajte, ale v prvej triede základnej školy nás naučili čítať. Takže prídem a prečítam si ten výrobok. Ak chytím do ruky párky a je tam 20 zložiek, no tak asi toto párky nebudú. Lebo veď v párkach nemá byť čo 20 zložiek. Keď si idem kúpiť chleba, tak tam nemá byť celá Mendelejová sústava. Čiže malo by tam byť kvalitný chlieb, je voda, múka, sol, droždie a možno nejaké bylinky, ale nie, že 20 zložiek. A to je presne to, že my v dnešnej dobe jeme prázdne potraviny. Čiže ľudia majú vždy dostatok tukov, bielkovín, cukrov, ale nám tam chýbajú základné výživné látky. Preto sme stále hladní. Preto sú ľudia stále hladní a keď sa naobedujú, čiže telo si povie, ale nemám živiny, lebo ruka je ako bielkovina, stavebná látka, tuky bielkoviny, ale prsty, čiže zelenina s rôznymi enzymami, vitamínami a minerálmi, sú ako tie prsty na tej ruke. Čiže ak telo nemá tieto zložky, tak ťažko bude niečo spracovávať a ťažko to bude zabudovávať. Preto potom človek sa naje a povie, nedáme si nejakú kávičku, koláčik, niečo také, že mňamkové. A ja hovorím, no paráda, dajte si, lenže to proste zacápe. A samozrejme, ak ľudia idú dlhodobo na takomto a ešte to nahádžu, lebo koláčik by sa takisto mal jesť, že takže to je mňamka. Ja nemám nič proti gurmánstvu, ale mám problém to, že ľudia hovoria, že ja milujem kávu a vypijú ju za 2 minúty. Alebo im tam stojí, že studená, zase taká dobrá veta, že studená káva je na krásu. Je vrejme, nechcete korčule k tomu? Inak neviem, kde to vzniklo, táto fáma. Kto si to vlastne vymyslel? A toto je napríklad najzaujímavejšie, lebo keď sa bavíme o fámach, tak ľudia hovoria, že oni jedlia preto, že im to chutí. A ja dneska, a kľudne aj poslucháčom alebo sledovateľom, poviem, dám vám 1 000 000 eur, ak mi niekto povie, ako chutí káva, ako chutí čokoláda, alebo ako chutí klobáska, alebo ako chutí rezeň, alebo to je jedno, či mi popíše tofu, lebo ja nehovorím, že jem preto, že mi to chutí. Ja jem preto, aby som vyživil moje telo. Lebo aj o dieťa sa nestarám preto, lebo neviem čo s časom, ale starám sa preto, aby dieťa bolo zdravé, vitálne, šťastné a musím robiť určité veci, ktoré nie vždy tej mamičke vyhovujú, ale otvoríme tajnú skriňu a to je, že náš jazyk dokáže rozpoznať len sladké, slané, kyslé, pikantné, horké, teplé, studené. Koniec. On viac nevie. Čiže náš jazyk vôbec nerozhoduje, čo my jeme. To znamená, tak ako ty si to pekne povedala, za našim jedlom sú naše emócie a tie programy, ktoré tam má človek nahraté. A ak je človek viac v strese, tak ide po sladkom. Ak je zase človek zje veľa sladkého, no tak potom má zase chuť na slané. Čiže sú
ľudia, ktorí jedia nutellu s čipsami, takže aj také úlety sa dejú. No, otázka na telo. Tak si gurmán alebo nie si? Ja som gurmán, čiže ja mám rád dobré jedlo. Rád papáš? Určite, preto som sa začal aj výživou zaoberať, lebo mňa vždy fascinovalo, ako jedlo môže človek upraviť a aj keď som začal robiť napríklad kurzy varenia, tak mňa uchvátilo na tomto, že mamina stála pol dňa pri šporáku a bol nejaký výsledok. A ja dneska hovorím, že keď som lenivý, keď chcem urobiť gurmánske jedlo, tak varím hodinu. Čiže urobím polievku, hlavné, dezert. Keď som lenivý, tak varím pol hodinu. Keď som extrémne lenivý, tak varím 15 minút. A keď som super lenivý, tak 5 minút. A urobím aj polievku, aj druhé, aj dezert. A ľudia povedia, to sa nedá stihnúť. Dá sa všetko, len vy, keď poznáte, ako byť v kuchyni alchymista, tak viete urobiť čokoľvek. A aj ľudia, keď chodia napríklad na kurz, tak prídu a zistia, že za hodinu urobíte 5-6 chodov rôznych druhov. Takže preto mňa fascinuje to, a samozrejme každý človek, keď sme sa bavili napríklad o alergii, keď ľudia vyskúšajú napríklad pred sezónou tie 3 mesiace nejesť tieto potraviny, že nedám si ani jablčko, ani sladkosti, nič, lebo tá alergia, jednu časť si dáme, kde si vysvetlíme yin a yang energie. Tak alergia je yin energia, no a samozrejme tie klobaskové typy netrpia na alergiu. On trpí len na alergiu, keď nevidí na tanieri klobasu. Alebo na dnu. Áno, ale vidí tam tofu, tak vtedy je alergický. Že kde je klobasa, alebo kde je rezeň. Takže mäsového nestretnete, že by mal alergiu, lebo mäsová strava je yangová, čiže keď príde pel, ktorý je yinová energia, tak tieto dve sa medzi sebou nebijú. Ale väčšinou na alergie potravinové alebo dýchacie trpia tí ľudia, ktorí jedia viac ovocia, viac sladkosti, viac mliečných výrobkov, takých tých sladkých. No a hlavne pečivo hlavne asi. Že? No, tam je tá kombinácia, že sladké, mliečné a pečivo. Čiže ja som mal takú, že obľúbenú kombináciu, všetci moji kamaráti to o mne vedeli, lebo ja som robeval bojové umenia a keď som išiel na tréning alebo sústredenie, tak ja vždy z batohu som vytiahol makovník a acedofilné mlieko a zapíjal som sladké, mliečné pečivo. Takže čistá kombinácia a môj organizmus si povedal, tomu až si šibe. Že toto nie je možné. No tak čo urobíme s Peťom? No tak možno nádcha, možno také. A ja teraz obdivujem, lebo odtedy, ako som toto upravil, tak ja 20 rokov som nebol chorý. Čo ľudia povedia, vy ste neboli 20 rokov chorí? Ja verím, 20 rokov. A predtým, keď si človek pozrie kartu, tak 3-krát do roka u doktora s angínami, a to som cvičil, to som si myslel, ako veľa ľudí povie, že ja jem zdravo. A teraz 20 rokov nič. Ja 20 rokov nepoužívam vreckovky. Samozrejme občas v zime, keď je také, že vlhko, tak ten nos sa chráni, tá sliznica zvlhčí, tak možno trošku. Ale ja som mal klasiku, že ja som mohol byť díler na papierové vreckovky, že ja som ich toľko nasmrkal. No a čo teda ješ? Keď neješ všetko to, čo predpokladám, jedia ostatní ľudia? No vždy základ je, že ideálne je raňajkovať, ja raňajkujem kaše alebo polievky. Ja som si nevedel predstaviť, že by som jedol slané raňajky a teraz si neviem predstaviť, že by som jedol sladké, lebo tam je to čarovné, že ak to telo upracete, tak niektoré veci vám prirodzene prestanú chutiť. Ja už mám minimálne posledné 3 roky Vianoce bez makovníka, čo je veľký zázrak u mňa, lebo všetci ma poznali, lebo ak milujete mak, tak odpoveď pre vás, že prečo milujete mak, lebo človek má slabšie obličky. Takže ja tie obličky mám slabšie, alebo mal som slabšie, no tak prirodzene mi chutil z tých semienok, orechov makovník. No a ja som mak jedol stále, že makový koláč bola klasika, alebo Vianoce bez makovníka by neboli Vianoce. A teraz posledné 2-3 roky na Vianoce my máme možno nejaký jeden dezert
sme traja členovia, lebo manželka sladká nie je, dcera tá má rada čokoládu, takže jej stačí pásik bio čokolády a je vybavená. No a ja sladký tiež už moc nie som. Takže už posledné Vianoce si tak hovorím, že makovník, už ani makovník si nedávam. A to je zaujímavé na tom, že keď to človek aj po dlhej dobe je, tak si povie... Prečo mi to tak chutilo? Čo mi na tom tak chutilo, že keď si predstavím, že dám si nejaké dobré, napríklad nejakú fazulu alebo šošovicu alebo nejaké dobré risotto, že tam tých chutí je ďaleko viacej, lebo ten organizmus, keď sa prečistí, tak my dokážeme, tak ako si hovorila, zachytávať viac chutí. Samozrejme, tie chuti sú sladké, slaná, kyslá, pikantná, horká, ale tá chuť môže mať viac ako keby farieb, a človek si dokáže viac to jedlo potom užiť, ako keď ľudia sú zvyknutí, že na veľmi sladké jedlá alebo veľmi slané, tak oni nerozoznajú také, že jemné chute. Že keď človeku, keď je napríklad kurz varenia a urobíme zeleninovú miso polievku, miso je taká pasta, čo ochucuje polievku. Teraz som ju práve uvarila. Tak, áno. A to je výborná polievka, že veľa ľudí si neuvedomuje, aká ona je úžasná na čreva, na črevný mikrobióm. A miso je takisto veľmi silné proti elektrosmogu, čo my máme kvantum dneska elektrosmogu, aj voči žiareniu. No a keď oni ochutnajú tú polievku, tak vždy povedia, nemôžem si ju prisoliť, lebo pre mňa je sladká polievka. A vrajím, ona nie je sladká. Ona je sladká, to znamená, tam je jemne slaná chuť a tá jemne slaná chuť posilňuje vaše obličky a tá sladká chuť posilňuje trávenie a zoberme si, že na žalúdok urobí najviac práce. Preto väčšina ľudí po jedle je sladkosti, lebo jedlo je väčšinou slané, zelenina je slaná, šalát je slaný alebo kyslý. A žalúdok si povie, ja tu robím ako otrok a nedostanem žiadnu sladkú chuť. Tak šup na dezert, šup. Aha, pozri, aký veterník, alebo aká trotra, ako hovorí môj kamarát. Keď som bol na vojne, tak on prišiel taký... Trotra je torta. Hej, on prišiel taký opitý a vraví, že mama vám posiela trotru. Čo nám posiela mama? Že trotru. A vravím, že... A potom vyťahol... Taká popúčená, no tak sme... Tak bola to trotra asi. Áno, už to bola trotra odtedy. Dobre, koľko jesť? Porcia. Koľko? Veľa? Málo? Čo je veľa? Čo je málo? Čiže ideálne tie porcie sú také, že my máme ruky, čiže ruky je objem ideálneho jedla. A ak chce človek žiť kvalitne a dlho, tak by sme mali jesť tak, že na 80% nasytosti. Čiže mám kamarátov, ktorí keď idú z obedu, tak to ešte dotlačajú knedlík. Že praví, ale treba sa nafulovať, že potom vydržím dlho. Ja verím, ale keď sa chceš nafulovať, tak zober takýto pohár olivového oleja a vypij asi nafulovaný na niekoľko hodín, ale to telo nezaťažíš tak, ako keď zaťažíš extrémnym množstvom jedla. Čiže ideálne ráno polievky kaše. Prečo? Lebo medzi 7 a 9 my máme fázu žalúdka a žalúdok potrebuje teplo. Čiže teraz napríklad... Čiže raňakovať by sme mali medzi 7 a 9. To je ideál. Nie skôr. Ale vždy asi závisí od toho, že akú má kto prácu, lebo je možno, že niektorí robia také tie ranné šichty, vtedy sa asi ten biorytmus aj posúva. Určite. My máme cirkadiálny kód, to znamená biorytmus tela a ten funguje stále. My v rámci dnešnej modernej doby to musíme nejako prispôsobovať. Nemali by sa dostať, že OK, ja stávam o 5, o 7 už začínam pracovať a teraz si rozložím 10 či raňajky v robote pred šéfom a vraví Planieta povedal, že medzi 7 a 9 treba raňajkovať. Šéfe, vy to neviete? Vy by ste sa mali tiež najesť. No tak ak nemáte chápajúceho šéfa, tak to asi dobre nedopadne. A ešte keď si to tam rozbalíte, rôzne bône. Paštiku. Áno. Takže ideálne je si to nastaviť na svoj režim. Ideálne je, keď sa my dopracujeme k tým ideálnym ako keby nastaveniam, čiže medzi 7 a 9 by mal človek raňajkovať. Ideálne je teplé polievky kaše, lebo žalúdok, slinivka, slezina má rada teplo a vodu. Čiže to jedlo by malo obsahovať vodu.
Obed, keď je niekto mäskový, tak si dá napríklad kúra s rýžou alebo so zeleninou, môže si robiť delenú stravu. Čiže ak má niekto dobrý metabolizmus, tak kľudne môže jesť mäso s rýžou alebo mäso zemiaky. Ak má niekto horší metabolizmus, tak by si mal dať mäsko so zeleninou. Ideálne, keď je to tepelne upravená zelenina. Ja tým, že mäso nepapám, nie preto, že som sa rozhodol, že idem chrániť zvieratá, ale nepapám ho preto, že som nemal nikdy k nemu nejaký veľký vzťah a prestalo mi chutiť, takže som sa rozhodol, že mäsko nie, takže ja si dám napríklad nejakú strukovinu, to je najčastejšie, alebo tofu, tempeh, alebo nejaký polotovar, ktorý je, či už je to nejaký karbonátok, alebo takto si viem spraviť, alebo si kúpiť. No a potom večera môže mať risotto alebo cestoviny. A ideálne je večera tak do 6, lebo potom už večer teličko je unavené a samozrejme veľmi veľa ľudí má vo zvyku. Prídem z roboty hladný ako vlk, vôbec som nejedol, tak to teraz nafulujem, lenže to je ako keď 8 hodín nerobíte a teraz poslednú hodinu v robote chcete stihnúť prácu za 8 hodín. Čiže žiaden normálny človek prácu nezvládne, čiže ani váš metabolizmus to nezvládne. A toto je forma, kedy človek sa najviac vyčerpáva, môže sa poškodzovať aj napríklad po 8, keď sa jedáva, lebo tie orgány už idú do fázy, že ja idem detoxikovať, mama mia, ten tu ešte nakladá. To je ako, keď viete, že o 8 už sa ideme ukladať a teraz vám zavolá svokra, že príde na návštevu a vy, no teraz sa mi fakt nechce upratovať alebo riešiť maminku niekoho. Takže není to optimálne a všetko je to potom, to, čo sme sa na začiatku bavili, spotreba energie. A presne takto potom vyzerá, že ráno sa zobudíme a sme úplne rozbití. Áno, a ešte sa nám grgá orieškami, alebo klobáskou, alebo čo ste ešte dotlačili. Lebo počas spánku ten metabolizmus sa spomalí minimálne zo 100% na nejakých 15-20%. Čiže to, čo vám je normálne schopný stráviť v bežných hodinách za 2-3 hodinky, tak vám bude tráviť 6 až 8. Čiže ale on potom nemôže robiť iný proces. Čiže my sme si už na začiatku hovorili, že asi prvá vec, ktorá je dôležitá, ty si spomenul, je vedieť, naučiť sa čítať. Čítať, čo sa vlastne na tých obaloch nachádza. A možno to je taká základná informácia, ktorú treba asi dodať, že všetko to, čo nie je zabalené, je asi tá najzdravšia strava, ktorú by sme mali, alebo ktoré neprešlo nejakým procesom rafinovania alebo nejakého spracovania. Tak. No určite, že ten prvý krok, keď sa mám rozhodovať, vyberám si čo najjednoduchšie potraviny, čo najmenej zložkové, to znamená, že preto ideálne je, kúpim si zeleninu. Keď si idem kúpiť zeleninu a niekto nemá záhradu, no tak si vyberem biozeleninu alebo si vyberem biojablčka, že aj my, kým sme nemali záhradu, tak ja som dcere radšej kúpil 4 biojablka, ako keby som kúpil napríklad 2 kg komerčných jablk, ktoré sú také krásne naleštené, že ich hodinu umývate pod vodou. Oni majú taký ten povrch zvláštny, lesklý. Áno. No a to je to, čo napríklad niektorí ľudia povedia, že ja jem jablko a škrabe ma v krku, lebo ten organizmus hovorí, prečo ješ jablko? Veď to nie je jablko. To je chemický výrobok nejaký, že toto okolo prírody nechodilo. No a dneska robili aj testy, že je dokázané, že čo ja viem, 15 rokov dozadu nám 2 jablká vedeli vykryť dennú dávku vitamínu C, 2-3 podľa toho z akého miesta. A dneska, keby sme chceli vykryť dávku C vitamínu z jablko, tak by sme museli zjesť tak 2-3 kg jablk. Čiže tam je ten krásny výsledok, prečo ľudia hovoria, že ja jem zeleninu, ja jem ovocie. A nemajú tú výživu. Áno, alebo ja jem mäso, a som chorý, lebo to nie je mäso, lebo zase je to chemický výrobok. Čiže ideálne je ísť do jednoduchosti, keď si vybrať chlebík, tak taký, že jednoduchý, čo najmenej zložiek, aby mal. Kváskový ideálne. Kváskový a keď jedna klientka sa ma pýtala, že pán Planeta, viete mi povedať, aký chleba? Ja viem, tak urobím si exkurziu v hypermarkete.
No keď som videl ten regál s tým pečivom a chlebom. No a toto mňa strašne fascinuje, prepáč, hneď dokončíš, mňa hrozne fascinuje v úvodzovkách tento náš svet, že ty prídeš do obchodu, kde je milión výrobkov, ale vlastne asi 90%, možno ešte by som mohla pridať, je v podstate zdraviu škodlivých. A v podstate my ľudia chodíme do práce, ťažko pracujeme, aby sme zarábali peniaze, ktoré dávame na jedlo, ktoré nás vlastne vôbec nevyživuje, ale ničí. A toto ja obdivujem na ľuďoch, lebo ja keby som išiel do obchodu a kupujem si chemický výrobok, tak oni by mi mali zaň zaplatiť. O tom hovorím práve. Človek by si mal naložiť košík a povedať, dobre páne, zrátali sme to, je to... Nákup máte za 100 €, dávame vám 200, lebo 100 budete musieť ísť k lekárovi, kúpiť tabletky, lieky, doplnky. Tešíme sa, že nám vyprazňujete sklad. Takto za normálnych okolností by to malo vyzerať. Ale nerozumiem tomu princípu, čo si ty teraz pomenovala, že človek chodí do práce, zarobiť ťažko peniaze a potom ide si kúpiť niečo, kde mu chýbajú živiny. On si myslí, že to tak je, ale nie je to tak. A on potom ide do lekárne, kupuje si zase multivitamín, ktorý si myslí, že mu zase doplní multivitamíny, ktoré tam zase nie sú. A potom tí ľudia sú v takom začarovanom kruhu. A to je tá najväčšia otázka, že väčšina ľudí mi povie, pán Planeta, ja by som aj zdravo jedol, keby to nebolo také drahé. A ja hovorím, že počúvajte, to, čo ma fascinovalo na zdravej strave, sú 3 kroky a to vám teraz prezradíme. Prvý bod je, že zdravá strava vám ušetrí spustu času. To je prvý bod. Druhý bod, zdravá strava vám ušetrí minimálne 50% nákladov, lebo odkedy ja som začal zdravo jesť, tak ja vravím, že ja som boháč, že toľko peňazí som na jedle neušetril v živote. A je to aj preto, že menej jeme, pretože sme vyživení, o tom sme tu rozprávali. Ale samozrejme na zdravej strave tie sladkosti sú drahé, takže ak si niekto kúpi orieškové maslo a s prepáčením zožere ho na posedenie, tak jasné, že 10 € v pytli, ale zdravá strava je o tom, že mám určité kombinácie dodržiavať. No a potom ten tretí bod je tá vitalita, energia. Lebo ja používam vetu, že zdravý človek má 1000 prianí, ale chorý má iba jedno, a to byť zdravý. A dneska je doba, že chorobnosť obrovsky narastá. Ľuďom sa objavujú rôzne, či už tráviace alergie, dýchacie, potom sú tam pohybové problémy, potom sú rôzne náročné iné ťažké choroby, rakoviny z každej strany. Čo bolo zaujímavé, že naši predkovia, akokoľvek žili v tej dobe, tak bolo tak možno 10-20 druhov chorôb. Ale dneska, keď pozriete knihu, kde sú evidované choroby, tak je ich tam od 20 do 40 000, čo ja hovorím, veď ale my toľko orgánov nemáme. To znamená, to rastajú aj chorobu vlasu, že ľavý, pravý, horný, dolný, alebo myhalníc, alebo čo tam všetko majú zaevidované. A veľakrát aj keď tí klienti prídu, tak zistia, že v podstate to je jedna choroba, že orgán má málo energie, tak ho ideme vitalizovať, lebo terapia, alebo ako sa aj hovorí v múdrych knihách, že keď príde choroba, tak my sme prišli o svoju moc. To znamená, Češi majú tomu také dobré slovo, že nemoc. Že nemám moc nad svojim zdravím. A ak sa vrátim k tomu, že preberem moc nad svojim životom a zdravím, tak žiadna choroba nemá šance. Dobre, a my sme si to trošku aj tak zhrnuli. A ja by som povedala, že tu v tomto bode to na dnes môžeme aj ukončiť. Jasné. Ale to neznamená, že úplne končíme, lebo toto bol taký náš rozbeh. Že... Áno, toto bude. To je také malé zohrievacie kolečko. Áno, toto bol taký náš rozbeh. Samozrejme, budete sa stretávať s nami dvomi každý týždeň. Budeme si ale pozývať aj hostí. Ja som chcela, keď sme sa bavili aj o tej lacnote alebo drahote tých potravín, podotknúť napríklad, že veľmi veľa vecí nám dáva príroda. Už len to, že pôjdete si otrhnúť niekde tú púpavu. Máte tam viac živín ako to jablko, ktoré si spomínal. Takže možno si sem prizveme aj hosti, ktorí nám budú rozprávať o divokej strave. Uvidíme.
bude ich viac a poprípade, ak máte záujem o nejaké témy, ktorá téma by vás zaujímala, tak kľudne napíšte, aké témy by to mali byť, ktorým by sme sa mali venovať. Super. Ďakujem pekne a vidíme sa.